vás príbuznejmi pripravená privítať hostí. Veselie začína. Predovšetkým privítame vzácnych hostí. Ako prvých vítame členov domáceho ľudového orchestru spolu so členmi ľudového orchestru zo Starej Pazovy, ktorí sa postarajú, aby nám dnes tu bolo pekne a veselo. Privítajme ich potleskom. Vítame na našom bále predsedu miestneho spoločenstva z našej dediny z Brehov, pána Samuela Klinku s rodinou. Potlesk, prosím. Veselé tváre, hudba, smiech, ale Janka Domoniho akoby nič nezaujímalo. Jeho myšlienky plútia. Vzácni hostia z dediny prichádzali jeden za druhým a všetci boli srdečne vítaní. Nemeškal ani veliteľ hasičského spolku, Pavel Nasárik s rodinou. A toto veselie nezabudla spríjemniť ani predstaviteľka kvetinárskeho spolku, Vierka Fábriová s rodinou. Nevystal ani predseda vinohradnícko-poľnohospodárskeho družstva, Pavel Fábri s rodinou. Silné priateľské stisky rúk aj pozvaných i nezvaných je dôkazom, že v tejto malebnej dedinke ľudia žijú svorne, pokojne a šťastne. Srdečne vítame predsedu včelárskej zádruhy, pána Vladimíra Fábriho s rodinou. Vítame predsedu loveckého spolku z Brehov, pána Jana Mendiana s rodinou. Vítame predsedu rybárskeho spolku z Brehov, pána Pavela Kasáča s rodinou. Vítame na našom hroznovom bále široko ďaleko známu pestovateľku našich zelenín z Brehov, zvlášť červenej mrkvy a tuhej červenej horkej papriky, slečnu Anču Petržlianovú s jej peknými dcerami, slečinkou Bobuľkou a slečinkou Jablonkou. Aplaus! Potlesk, prosím! Potlesk!